examen a tak ďalej. Vítam vás pri ďalšom videu. Dneska sme vonka, ako môžete vidieť. Je to crossbar challenge na takéto pidi brány, možno na veľkú. Som tu s Toník TV. Ako môžete vidieť. Toník TV a Erik Veselovský. Čaute. A dajte mu určite odber a like. Oba kanály budú v popisku, nejdem to tu vyťahovať. Takže uvidíme sa, keď odtiaľ nám donesie Toník TV loptu, lebo tam zakopol. Takže lopta je už tunák. Áno, odtiaľto, predstav si. Je to nejak takto, ale ja vám to dám takto trošku približené. Prvý ide Erik, takže no vlastne Brno je za 2, tyčka nič. Brno je za 2, spojnica je tamto hore, tak to je za 3 a tyčka je za 1. Takže on nedal, ako ste mohli vidieť, teraz je Toník TV. A nič. Takže vidíme sa, keď si zase pôjde po loptu, vidíme ako beží. Uííí. A idem ja. Takže už ide náš Adamko. A ide na to. Nič, uvidíme sa, keď pôjdem ja. Je 0-0. 0-0-0. Takže Erik to môže dať na 2-0. Taká strola, že je Toník TV. Nejdem to strihať. Bytočne, keď nešla lopta preč. Krásne nám slníčko svíci, voda láka, postavme si snehuláka. Ideš? Nič. Skoro. A zase si ide po loptu, tak teraz to ustrihnem. Prejde zase náš Adamko. A myslím, že to bude 2-0. A nič. Ide Tonko, nesie mi loptu. Ako keby som to nevravel, alebo ako sa tomu vraví. Takže si ide po loptu a vidíme sa, keď pôjde Toník TV. Čus. Ide Toník TV. Mobil mu zvoní. Dá, škoda, ide si zase po loptu. Takže sa vidíme, keď zase bude späť. A to. Teraz ideme približne z takejto diaľky. Posledné kolo, áno. Hej, dáme bonus. No a nic. Toník TV a sa nám trošku rozfúkalo, takže ak by ste počuli vetor, tak to preto. Nič. Takže ja som jediná záchrana, ak dám, je to 2-2. Tým Toník TV vypadne, a ak nedá, pôjdeme ešte na tú väčšiu bránu a tam sa to už rozhodne. Takže môžem to rozhodnúť. Takže už sme na veľkej bráne. Prvý ide Toník TV. Ja vám to takto dám. Takto, aby ste videli. No a môžeš ísť. Ak dá Brno, tak má 4 a ja 3. Ale není to, takže mám istú výhru. Prvé miesto ja a Toník TV a Erik Veselovský sú na druhom mieste, sa to dá tak povedať, obaja. Ja to teraz stopnem a uvidíme sa, keď budem ešte ja naposledy kopať len tak zľahka. Ide náš Adamko. Tak je Tonko. A ja aj tak dám. Som vedavý, či dá. Sviňa!